Hladovej doline boli ľudia nútení vyvinúť svetový prototyp, aby sa uživili, a ono to funguje. Prebytočný ovčí hnoj volajú goraly čierne zlato, pritom spočiatku boli výkali na príťaž, keďže sa im kopili na dvore, skrsla myšlienka prerobiť smradľavé zvyšky na koncentrované živiny bez zápachu. Dá sa to uskladniť doslova aj doma v šuplíku. Tá manipulácia s tým pôvodným materiálom je úplne iná ako už s týmto vlastne konečným produktom, s tým výrobkom. Kým v maštali dobytka upratujú každý deň, ovečky chodia po svojich zvyškoch od jesene do jary, až kým ich nevyženú na pašu. Čierne zlato sa im teda hromadí a zreje doslova pod kopytami. Na akej vrstve vlastne stojí? Do toho konca marca alebo až do apríla to bude možno aj nejakých 90 až 100 cm. My neupratujeme celú zimu. Vysušené a narezané peletky sa hodia nielen do skleníka, do črepníkov či podruže, ale aj na polia. 100% nahradia maštálny hnoj. Je to úplná novinka, organické hnojivo podobného druhu alebo s takýmto zložením na trhu určite nie je. V Hladovej doline bojujú o prežitie. Za robotou chodia mladí zväčša do zahraničia. Michal si pri linke našiel prácu ako jeden z 8. Má doma 2 malé deti a 3 na ceste. Každé pracovné miesto tu má cenu zlata. Veľké plus je to, že sme vytvorili prácu pre ľudí a dokážeme sa tým uživiť a sme radi, že to máme. Austrálčania vyrábajú z výkalov ošípaných bioplyn. Najdrahšia káva na svete zreje v truse cibetiek a tajských slonov. No a slovenskí gorali sa zviditeľnili transformáciou ovčieho hnoja. Majú oň záujem v Nemecku či Rakúsku. Ivana Radkovská, RTVS.